krásne hody, ktoré Tigab minul. Ivans má priestor, aby unikol. Sapiega to ale bude... Reeves. Tiež pokus spoza perimetra, ktorý bol ale prikrátky. Mark Ivans. Dribbling, uvoľnil sa sám Knieževič. Náchar, snažilo zísť Givans, tam ale dostane. Ten priestor za 3 body to vyskúša aj Silády, nebol nikým bránený. Následne Vasil Knieževič a Michal Tusek. Piega, Silády nachádza Karolisa Sapiegu, ten strieľa z odskoku. A uvidíme, či príde aj ten rozdielový bod. No už úspešný nebude žiť. Knieževič v clone už ale rovuje pod koš. Kde si vytvoril priestor? Skritieri tentokrát bez úspešného útoku. Mark Ivans, jeho prihrávka do rohu palubovky. Knieževič, jeho fantastický pás na Volana Pipkinsa. Sapiega snaží sa natlačiť pod kôš úspešne. Košom spíš Skritieri naozaj problém nemajú. Sapiega môže naviesť na polovicu súpera. Sapiega strieľať nebude. Mark Ivans. Karolis Sapiega, strela z